Ale v poslednej dobe ma najviac oslovila knižka, ktorú som čítal, táto knižka. Je to knižka od Lucie Piusi, spevačky mojej obľúbenej skupiny Živé kvety. A takisto tak Lucia je veľký talent textový, ja si myslím, že píše najlepšie texty na Slovensku. A pesničky tak takisto potvrdila túto kvalitu aj v knihe. Kniha Láska je sliepka je naozaj strhujúci román, ktorý ide úplne do hĺbky. Má človek veľakrát z neho zimomriavky. Zaujímavé pre mňa tam bolo, že sa odohráva v Bratislave, v prostredí, ktoré poznám. Sú tam, aj keď pod inými menami, tam vystupujú ľudia, ktorých poznám, takže celé ma to zobralo s tým, že dosť veľa vecí, ktoré sa v tej knihe odohrávajú, poznám, ale veľa vecí ma aj prekvapilo, pretože Lucia ide naozaj na doraz a dáva, aj keď teda pod iným menom, a je to celé také akože kvázi príbeh nejakej baby indiferentnej, tak cítim v tom, že je to jej vlastný príbeh a ide naozaj na doraz, že neviem, či by som bol schopný ja takto odhaliť svoje vnútro. Takže doporučujem. Jo?